Môžem sa spýtať teba v strede? Dobrú chuť, dievčatá. Videla si Spidermana? Ktorého? To je jedno. No. Hej, no, si hľadám Mary Jane, vieš? Že by som bol tvoj Peter Parker. A nezomrela ona, ale... A nie, však predo mnou. Ja ešte, ale nebola to tá, čo... Ja aj Mary Jane nie, to bola tá samotná prvá. No. To bol môj obľúbený. Ktorý Spider-Man je tvoj obľúbený? Ten starý, s Tobim. Aj môj, no. No, vidíš? Vidíš, tam prežila. No, však hej, ale tá druhá nebola Mary Jane, to bola tá druhá. Jak sa... On tam, Gwen. Gwen Stacy, no. No. Jak sa voláš? Gwen Stacy. Gwen Stacy? Tak ja som Peter Parker. No dobre, tak dáš mi na teba kontakt? Aký? E-mail. Kam idete? Telegram mali daj. Telegram? Telegram? Mám Telegram. Ja zrovna nie. A dobre, veď môžeme dať aj ten Instagram. Podčiarkovníky. Vy ste minule balili našu kamarátku. Ty si tam bola tiež? Jakú? To som ja nebol.